Čaute, vítajte na kanáli Hrad hier. Ja som Dušan a vy sledujete ďalšiu epizódu zo série Prvé dojmy. Takže tu mám svojich dvoch kamarátov Ľuba a Iva. Čaute. Čaute. A budeme sa spolu baviť o hre Kto ví kto. A poďme si najprv stručne hru predstaviť. Kto ví kto je rýchla party hra o známych osobnostiach a inštinktívnych asociáciách. Pre 3 až 6 hráčov s hernou dobou 30 minút. Vek 12 rokov a viac. Na náš trh ju prináša spoločnosť Albi. V hre Kto ví kto sa budete snažiť pomocou trojice kariet so slovnými alebo obrázkovými nápovedami napovedať spoluhráčom, ktorá karta postavy vám prináleží a pritom uhádnuť, ktorá karta postavy patrí vašim spoluhráčom. Karty nápoved sa vyberajú súčasne štýlom kto skôr príde, ten skôr melie. Takže záleží od vašej rýchlosti a postrehu, aké dobré nápovedy sa vám podarí získať. Hra prebieha nasledovne. Rozlosovanie postáv. Z balíčku postáv sa vyberie 6 náhodných postáv. Každý hráč si náhodne rozlosuje, ktorá karta postavy mu prináleží. Postavy pri menšom počte hráčov ostávajú v hre, aj keď žiadnemu z hráčov nepatria. Výber nápovedy. Z balíčku nápoved vezmite toľko kariet, koľko je hráčov plus 3. Výber nápoved sa odštartuje a hráči sa čo najrýchlejšie snažia zmocniť nápovedy, ktorá im najviac vyhovuje. Výber nápovedí sa zopakuje 3-krát. Hádanie postav. Hráči sa snažia uhádnuť na základe nápovied postavy spoluhráčov. Ak sa rozhodnú pre nejakú postavu, označia ho príslušným žetónom stranou nadol. Vyhodnotenie bodov. Vyhodnocujú sa získané body. Hra končí po 3. kole a víťazí hráč s najväčším počtom bodov. Máme hru predstavenú, tak poďme sa najprv pobaviť o pravidlách a mechanikách. Môžem začať ja, keďže ja som vlastne študoval pravidlá a potom som ich vysvetľoval ostatným. Pravidlá sú pomerne jednoduché, ale je to party hra, čiže to nemôže byť nič zložité. Čo ja musím povedať, že celkom som najprv si myslel, že táto hra bude dosť zložitá v zmysle tom, že bude ťažké chňapať tie napovedy, lebo mne tam ten aspekt toho postrehu, ja nemám to rád hra, lebo jednak mi to nejde a jednak to veľmi nemusím. Ničí to karty. Ničí to karty a keď niekto nemám strihané nechty, tak ničí to aj ruky. No, to našťastie nebol tento prípad. Ale celkom akože fajn. Prežil som to. Ten aspekt. Trošku sme tam nevedeli možno, že to, že keď sa vyložili tie karty, že kedy sa to má akože zahlásiť to kto ví kto. Kto ví kto. A že by sme si tam nechali nejakú takú časovú rezervu, a keď si všetci pozreli tie karty, lebo ten vlastne, ktorý to vyklada, tak má najmenšiu šancu, hej, lebo on tým, že pozera, ako vyklada, tak hej, a skade musí chytiť ten balíček a toto, tak má najmenší čas na to. A nejak to bolo fajn, niekedy sme úplne tak robili, že ani sa do toho nešahal človek, počkal čas ostalo a potom si to zobral. A dalo sa aj tak. Stávalo sa síce sem tam, že vám ostali také veci, lebo tam boli úplne, že prišli také veci, že vám nič nesedelo, hej. A to ste to len tak ako brali, čo asi nejak približne by ste asi si tam tak nejak asociovali. No ale čo mňa prekvapilo, je to, že v podstate to hrala s nami Natali, čo som dovtedy nevedel, ona je Ukrajinka, lebo na hlase to nie je počuť. A ona sa, vlastne bol tam Karel Gott. A ona, kto je Karel Gott? To je Karel Gott. A som ani pozrel, či to myslí vážne. Spevák taký, neviem toto. A potom sme zistili, že je Ukrajinka. Ale v podstate stačilo povedať, je to spevák, spieval také pesničky a vedela to potom. Hej, hej, no, myslím, že nakoniec aj ona bola ten Gott, alebo čo. A toto. A vedela to zrobiť, hej. Aj trafiť, aj toto. Čiže nie je to až také, že vy musíte úplne do detailu poznať toho človeka alebo tú osobnosť, ktorá tam je. Ale je to akože výhoda, lebo potom viete lepšie tie nejaké napovede si tam dať. Hej. A dôležité je, že nielen, že vy poznáte, ale aj ostatní musia poznať, lebo ináč vás neuhadú. Tak, lebo potom sa typuje a to je celkom fajn toto typovanie. A tak v pravidlách tam je také, že teraz sa môže rozbehnúť akože nejaká diskusia. Hey, hey, ja to, keď sme hrali príklad, som spieval, to čo je také akože na silu alebo čo. Ale potom, ak sa hrali druhé kolo alebo tak, toto vzniklo, lebo už ma zaujímalo, že jak to, do pána toto, ty môžeš byť toto, hej. A to si človek začal vysvetlať. Tak zobral som to kvôli tomu, že nič tam iné nebolo, ale to, je to také, hej. Takže toto, ako fakt, toto vznikajú tam také zábavné potom tieto príbehy z toho.
Čiže ako party hra, fajn. Až na ten aspekt toho, že sa to tam ťahá, tak postrehovo, toto ja fakt nemusím v hrách. Lebo nemusím. Takže za mňa toľko zatiaľ. Za mňa, ako je to celkom milá zabava, treba zdôrazniť, že toto je česká verzia a je tam hromada ľudí, ktorí sú nejaké z českého kultúrneho života alebo český, verne známy v Česku. A teraz nemyslím len Karla Gota, ale plno postav, ktoré možno ani nebudete poznať ako Slováci. Čiže my sme tam boli šiesti, tak sa myslím, že skoro vždy našiel niekto, kto poznal každú postavičku alebo nejakú tú postavičku, čo ostatní nepoznali, takže vedel im povedať, do koho ide. Ale keď napríklad nemáte taký nejaký hĺbší insight alebo ste je vás menej, že teda nenájde sa tam žiaden taký, ktorý by naozaj poznal tie postavy, tak sa môžete cítiť ako tak, no všelijak, hej. Tých postav podľa mňa mohli dať viac, ja neviem, takých všeobecne známych, ale neviem teraz, je to, existuje nejaká anglická verzia? Zatiaľ nie. Čiže toto je vyložené česká. Áno, to je český autor. Čiže toto by vážne chcelo slovenský preklad, hoci tam nie je veľmi čo prekladať, ale proste slovenskú verziu, kde budú slovenské mená, slovenské osobnosti, lebo pri tých českých, ako vravím, môžete mať problém s tým, že kto je kto. To súhlas, lebo keď to vezme do ruky nejaké mladšie publikum, nejakí tínedžeri, ktorí už vôbec nepoznajú tých, povedzme, starších českých hercov. Samozrejme, Gota pozná každý, ale bola tam, ja neviem, nejaká spevačka alebo niečo, čo som ani ja nevedel, že to je. Alebo aspoň mal som povedomé, že je to z tej kultúrnej obce, ale že či to je spevačka, herečka, alebo čo hrala, alebo akú rolu. Proste ani tie napovedy človek nevie vyberať. Takže aj je to také. Treba na to dať bacha. Že... Ono, je tam pravidlo, že keď niekto nepozná nejakú tú postavu, no, že môže na druhú. Ďalšiu, no, kartu, zároveň ako, je to už také akože uprava, ale viete si svoje. Hej. V podstate na nejaké papieriky si napíšete svoje. No. Áno. To je, tá hra je veľmi ako rozširiteľná. Tak. Hej, čiže... Presne tak. No, ono vo svojej podstate je dokonca tak rozširiteľná, že ju možno nepotrebujete. Ale... No áno, lebo viete si zobrať exitové karty napríklad, hej, a tie postavy si napísať na papieriky a hrať. Ale ako v pohode, neviem, koľko stojí? Jo, tu neviem. Či je... Pozrieme. Či je, ale ako party hra na pár minút zabaví. Ja by som možno siahol po nejakom inom, lebo toto presne nie je úplne môj žáner. Tie takéto nie že kvízovky, ale proste skôr mám radšej hrať tejšie hry, aj čo sa týka tých party hier, ale ako do rodiny, aj pre ľudí, ktorí veľmi nemusia klasické stolné hry, tak toto pred zabavou sa to tam môže hodiť. Iba ty? Tak už to viac menej bolo zhrnuté. Ja si s tým tiež nemám nejaký extra veľký problém. Samozrejme, treba dať preč pohare a takéto veci, lebo človek tam fakt niečo rozleje. Keď je tam nejaká jedna veľmi trefná nápoveda a všetci po nej idú, tak áno, to je potom tlačenka na to jedno, ale pôjde. Ja mám s tým ako party hrou nejaký veľký problém. Asi tiež by som skôr siahol po niečom. Jak sa volá tá hra, na čo sme ja točil aj video návod? Rada nad zlato. Napríklad tá rada nad zlato sa páčila asi trošku viac. Boli tam také tie hradskejšie mechaniky, aj také, jak to povedať, nie že intelektuálnejšie, ale bola tam v úvodzovkách taká skôr typovačka a boli tam aj tie žetóny, že človek to vedel trošku nejak ovplyvniť. Tu fakt, mne tuto prišlo, že skôr sa treba naladiť na tú takú mentálnu vlnu s tým daným človekom, lebo fakt tie napovedy niekedy idú tak, že to keď nie ste na tej mentálnej vlne, to nemáte šancu trafiť, alebo fakt tam bola len náhoda. Treba tam vytknúť aj možno trošku to, že keď už ste sa raz pomýlili, tak viete, že ste sa pomýlili aj druhýkrát. Lebo ako teoreticky môžete ten žeton neumiestniť, no ale prečo by ste to robili? Takže tam nastáva taká situácia, že už keď si sa pomýlil, tak vieš, že si sa pomýlil aj druhýkrát a máš vlastne o tie body menej. Určite. Hej, no. Ja som v tom ako tiež dosť veľakrát typoval a typol som takedy dobre.
Ale som pozrel na to, všetci mi prišli, že tu nikto nemôže byť ani jedna tá postava, čo by ste tu povrali. Ale potom som znašiel si jednu, tak je tam Ľubo bol ten Čech, ten brankár a mal tam takého toho smajlíka s obviazanou hlavou. Ten, kto vie, že ten Čech sa proste otriepal o tú tyčku, hej, a nosil tú prilbu, tak vie, hej. Ale ten, kto nevie, tak si nedá dokopy športovca s obviazanou hlavou, hej. A čiže, ale ako sranda to bola. My sa zabavili celkom. Dobre, ideme na nejakú produkčnú hodnotu tej hry a tému. A tak tému asi nemá veľmi zbytočne riešiť, to je party hra, takže to je OK. A myslím, že ani produkčnú hodnotu, keďže to je... Hej, no, ja by som len povedal... Zase pozvednete Číši, tam nejaká téma, je? Ale... Mne sa páči napríklad tá rôznorodosť tých napoved, že sú to aj slova, sú to aj nejaké obrázky také trošku, neviem, nejaké dixitovské, hej, ale sú tam aj napríklad tie smajlíci a tak. To je celkom fajn, všetko je obojstranné karty, to ja mám rád. Áno, v týchto party hrách to je jedno, že ty vidíš, že to pôjde, hej, že to nemá rúpa, hej, ale to vôbec neriešiš proste. Čiže toto je fajn. Čo sa mi vôbec nepáči, ale to je ten insert, to ja som otočil tú krabicu a to sa celé rozletelo. To nie je tam ani sačok, musíte si to osačkovať sami, keď sa tie karty treba, lebo hovorím, ja som otočil tú krabicu, o to polietalo všade všetko. Ale inak, fajn, no, stojí to 17 eur. Vedel by som si to predstaviť za 13, ale takto ja by som si vždy vedel predstaviť všetko vlastnejšie, čiže toto, je to kompaktné, dá sa to, fakt, nie je to veľká krabička, dá sa to zobrať aj na nejaké cesty, alebo fakt niekde vonku. A treba dať pozor, keď si to polejete, no tak sa vám to rozpadne. Tak, to ešte z tomu? Asi nie. Jednoduchá grafika, je väčšinou text. Nie je to žiaden Dixit, že by ste tam mali nejaké tie bludné predstavy Valsovej duše skúmali na abstraktných kartičkách. Tie kartičky sú... Keď viete, čo ste a vyhovuje vám tá nápoveda, tak sa viete relatívne rýchlo zorientovať, že práve túto nápovedu chcete a viete po nej relatívne rýchlo ísť. Takže nie je to také, že by tam človek teraz musel čumieť a hľadať tam nejaký drobný detail, ktorý... No, najväčší problém je, ak prídu napríklad dve speváčky, hej, alebo tri dokonca speváčky. Hej, no a teraz sa tam ľudia môžu začať priťahovať o to. Áno, len to vieš, že keď sa tí dvaja naťahujú, tak pravdepodobne oni fasli tých spevákov. No, vieš, nejak aj dedukčnou schopnosťou dospieť k tomu, že keď jedni sa pijú o tú hviezdičku a bola tam filmová hviezda a spevácká hviezda, čo by ste tak asi mohli byť, chlapci a dievčatá. Takže... Možno treba aj sledovať to, že niekedy fakt si dáš čas a pozrieš, že kto čo poberú, aké napovedy a aj to ti dá vedieť, že ktorí ľudia išli po tej napovedi a ju nezískali, ale dá ti to nejakú spätnú vec. Ja si pamätám, že tam bola jedna taká vec. Áno, boli tam dvaja speváci a ja som bol ten neckáš a Maroš bol dačo, neviem, nejaký tiež iný spevák. A teraz bola tam gitara, hej? A on sa povedal, kto by kto, a on čapol po tej gitare. Ja som automaticky vedel, ok, on je ten druhý spevák, hej. Vy ste to nevedeli, lebo tam boli dvaja, ale ja som to už vedel. Čiže som vedel, že mám bod, hej, za neho, lebo som vedel, ok, ty si ten druhý spevák. A čiže, ale tak zase, je to party hra, takže to sa nerieši, proste kto vyhrá, proste tie body sú tam len tak, že by ste sa za tým zasmiali, že ježiš, ty si to teraz trafil a teraz si sa vôbec netrafil, hej, čiže pohode. Za mňa ako celkom fajn party hra. Páči sa mi na tom to, že je to party hra, ale nie je to vedomostná hra. Že netreba mať tie vedomosti, fakt to vyťahnete s hocikým. Kto trošku, ako aspoň pozná to dianie československé. A plus sú tam aj samozrejme tí Batmani a také, takže hej, ale to hovorím a viete sa zabaviť. To, že zo mňa môže byť. Tiež asi, ako Dušan vravel, v pohode party hra do rodiny. Ja tomu tiež nemám vlastne čo vytknúť tým, že to je... Zabaviť som sa zabavil a viem si to predstaviť, že sa zabavím znova a znova. Dobre, tak ďakujem veľmi pekne za pozornosť. Dajte nám odber, dajte nám páčiť sa na našu facebookovú stránku. Keď ste hru hrali, máte nejaký z nej dojem, kľudne nám to napíšte do komentárov a my sa na to budeme tešiť. No, ak ste z okolia Košic, Prešova a Bardejova, tak zvážte, že si môžete požičiať rôzne hry zo spoločnosti Skús hru za zlomok ich ceny. No a taktiež viete nás podporiť cez Dobromat, ak teda nakúpete z e-shopy, a tak mrknite na to. No a my sa nás budeme tešiť pri niektorom z ďalších videí kanálu Hratier. Majte sa pekne a hrajte hry. Čoko. Čaute.
Dobre.